Pekný deň zo štúdia teatri. Vysoké školy. Za posledné dní cena neupriemovala pozornosť najmä pre status Roberta Fica. Dnes však o inom. Okrem toho, že študenti dlhodobo žiadajú komunikáciu na úrovni, volajú po zlepšení podmienok vzdelávania. Aké sú plány s vysokými školami v roku 2024, povie minister školstva Tomáš Drucker. Dobrý deň, vítejte na štúdiu. Ďakujem pekne, pekný deň všetkým právim. Ja som sice povedala, že nebudeme sa rozprávať o statuse, Precelný, je to najaktuálnejšia téma, ktorá teraz najviac rezonuje. Viem, že vy ste po stretnutí s predstaviteľmi študentskej rady vysokých škôl, tak predsa ma zaujíma aké sú výsledky? Pred dvoma dňami som sa stretol, to stretnutie sme plánovali trošku dlhšie so zástupcami Študentskej rady vysokých škôl a aj konkrétne aj so študentom Marekom Janigom. Ja som chcel ubezpečiť nielen teda študenta Mareka Janigu, ale aj všetkých študentov, že si ctím slobody, akademické slobody. Vnímam práve akademické prostredie to, kde má prebiehať diskusia. Veď tak to bolo stáročia v minulosti. Myslím si, že debaty, spoločenské debaty, akékoľvek debaty patria do, do, do akademickej oblasti a ja Slovensko ich potrebuje. Povedal som, že ich potrebujeme ako sol. A samozrejme, že považujem akékoľvek tlak na tieto slobody, na prejavy, ktoré tam prebiehajú, za nepatričné. A chcel som ich naozaj že ubezpečiť v tom, že spoluprácu aj so študentmi si vážim a konkrétnymi praktickými krokmi, pretože ešte kým sme pripravovali program vyhlásenia vlády, tak som sa tiež stretol so zástupcami Študentskej rady vysokých škôl a prizval som ich, alebo slúbil som im, že ich prizveme do tzv. pracovných stre, tímov, skupín, kde budeme pripravovať zmeny zákonov, ktoré sa ich napríklad bezprostredne dotýkajú. Zákon o vysokých školách, o posilnení povedzme ich zastúpenia v akademickej obci. A teraz pred Vianocami sme už posielali aj pozvánky. To znamená, ja považujem samozrejme dôležité, aby bolo úplne jasne povedané, že akademické slobody nikto tu nejakým spôsobom nenaruša. Takisto som povedal, a verte mi, že sa mi nechce ísť do žiadnych konfliktov. Konfliktov za posledné tri roky sme tu v podobe predchádzajúcej vlády mali veľa, vymieňania si všelijakých pozdravov a odkazov, ale samozrejme, že ich musím ubezpečiť o tom, že toto nehrozí. Áno, povedal som aj, že to považujem za nepatričné vôbec takéto typy. E Utokovať, ja vám poviem, čo má najviac. Akože, aby sme sa necítili, že ktorýkoľvek študent je bezvýznamný. Nikto nie je bezvýznamný. Ale zároveň táto debata má prebiehať zo všetkých strán. Z jednej, z druhej, z tretej, z čtvrtej strany má byť bez toho, aby sme sa osočovali, aby sme útočili osobné úražky a tak ďalej. Pretože, opakujem, tých konfliktov, ktoré spoločnosť prežíva momentálne, je veľa. Aj to dedictvo posledných troch, vlád, ktoré sme tu ma... Albo, pardon, troch rokov, posledných ano. vlád, ktoré sme tu mali nakoniec asi tiež boli pomaly tri a, a a je to, je to, naozaj niečo, čo odo mňa nikto čakať ani nemôže, ani, ani, sa nedočká. Pre mňa sú dôležité výsledky. Tak podľa toho, čo vravíte, skutočne si stojíte za tým, že tá sloboda slova aj u študentov by mala byť samozrejme zachovaná. Každopádne táto téma vyvolala naozaj veľké vážne. Študenti z právnickej fakulty doteraz tvrdia, že čelia veľkým útokom, verbálnym, dokonca vyhrážkam. Dekan Eduard Burda v tejto súvislosti spomínal mediálne hry. Tak skúsme si teraz povedať, že čo bude nasledovať. Počkáme, kým to nejako preznie, doznie a kým táto téma ma utichne alebo bude sa niečo ešte robiť, nejaký mechanizmus možno by sa mohol vymyslieť, aby sa dokázal kontrolovať niečo takéto. Pozrite, poprvé poviem, zaznamenal som aj z úst pana dekana aj vyhlásenie, aby sa zastavilo takéto šikanovanie smerom aj k študentom, aj konkrétne k Marekovi Anigovi. Akademická obec má svoje slobody. A ak chceme posilňovať napríklad postavenie študentov na, na, môžem povedať za ministerstvo školstva, dám dva, dva konkrétne e, e, riešenia, ktorý, alebo teda oblasti riešení, ktorým sa chceme venovať. Prvá je naozaj zákon o vysokých školách, o postavení študentov v akademických senátoch, e, v správnych rádach a tak ďalej. Ale druhý je napríklad pravidelné meranie spokojnosti. E, máme tu minulý týždeň, alebo necelé dva týždne dozadu, minulý týždeň to bolo ešte pred sviatkami, sme ohlásili aj z... E, s akreditačnou agentúrou. Veľký úspech pre Slovensko, že, z, že sme v rámci ENKVA boli certifikovaní. Čo hovorí o nejakej kvalite vysokých škôl. Ale to nemôže byť len na papieri. My sme si povedali aj na u nás na ministerstve školstva, že chceme pravidelne monitorovať spokojnosť študentov. A budeme to v spolupráci práve s akreditačnou agentúrou realizovať. To je ďalší konkrétny krok, akým spôsobom sa môžu študenti vyjadriť. Domáci, zahraniční, k tomu, v akom prostredí fungujú. Máme tu obrovský problém a oblasť duševného zdravia. Nielen na základných a stredných školách. Príkladom a veľkým varovaním nám bola obrovská tragédia, čo sa v Českej republike. A budem veľmi rád, ak budeme o tom hovoriť. Máme konkrétne veci, čo chceme realizovať v oblasti duševného zdravia aj na vysokých školách, aj v oblasti skvalitnenia bezpečnosti prostredia pre študentov. To sú pre mňa konkrétne riešenia. Naozaj považujem za nevhodné si dávať len mediálne odkazy a vytvárať stále len spory. Ja, ja to považujem za niečo, čo, čomu nerozumiem. Ja chápem, že politika je o spore, a, ale mať politiku len o spore a o bez výsledkov, to sme tu. Pre sa mali. A doplatilo na to školstvo. Doplatilo na spore bývalého ministra financií, predtým premiéra a ministra školstva na tom, že školstvo nedostalo peniaze. Otázka je, či možno nie je neskoro trošku teraz zistovať spokojnosť alebo nespokojnosť študentov, keď už nám ich tisícky odišli do zahraničia. Prepačte, zamania. ja si osobne myslím, že toto neznamená, že vy budete zistovať spokojnosť, raz a to stačí. To treba robiť neustále. A potom druhá a, otázka, či kedy budú je neskoro? Riešenia na to. No, ale Fylicite na, na, na to musíte mať dáta. Práve preto sú takéto prieskumy veľmi dôležité, aby sme mali dáta, aby sme tomu rozumeli, tak ako to tvrdím v duševnom zdraví. My vieme, že máme obrovský problém. V rozpočte na budúci rok je cez 100 miliónov eur, ktoré smerujú práve do oblasti podporných opatrení, smerujú do oblasti duševného zdravia. Ale ak sa ma budete pýtať, a ja sa rovnako otázky pýtam ľudí, či vieme presne monitorovať a merať tieto zlepšenia, tak momentálne nevieme. Ale ja nebudem 3 roky pracovať na nejakých komplikovaných analýzach. My potrebujeme dnes realizovať tie zmeny a neustále sa zlepšovať. A tieto merania, pravidelné merania sú dôležité na to, aby sme poznali aktuálny stav a trendy a zmeny a reagovali na ne. A kedy je neskoro? No tak ak si povieme vždy, že už je neskoro, tak neurobíme nikdy nič. To je pravda. Poďme ale teraz už tým konkrétnym plánom, o ktorých budeme spolu hovoriť. Vy tvrdíte, že zabezpečíte rast financovania vysokých škôl tak, aby sa Slovensko približovalo k priemeru Európskej únie. To chcete ako docieliť? No práve tým, že budeme navyšovať finančné prostriedky. Tento rozpočet, ktorý bol schválený v Národnej rade, je pre školstvo výbornou správou. Je takto výbornou. Môžem povedať, že Ne ja sám v tom, že by som povedal, že je to perfektné, ale v tom, v akom stave sa nám nachádzajú verejné financie, môžem povedať, že je to výbornou správou. Že proste sa neškrtilo a ne, na, na, na školstve a nedusilo sa školstvo, pretože školstvo zaostáva. Dlhé roky zaostáva. Videli sme to v testovaní PISA. 15 ročných žiakov. Máme tu výborné a kvalitné školy. Mnohé. A máme tu aj nekvalitné. Ak sa bavíme o vysokých školách, hovoríme o tom, že nám odchádzajú talenty a zároveň hovoríme, že nám chýbajú niektoré konkrétne povolania na trhu práce. Úplne praktické, technické zamerania a tak ďalej. Takže konkrétne čísla. Na vysoké školstvo v budúcom roku pôjde o viac ako 122 miliónov eur. Jak ak dovolíte, v pár bodoch... O toľko viac ako bolo v tomto roku. O 122 v miliónov eur viacej. Áno, čas peniazy ide na valorizácie miest, ale potom tam máme napríklad takzvané výkonnostné zmluvy. Čo to je? Chceme sa zamerať, aby naše školy nemoli všetky rovnaké, ale aby sme sa zameriavali trošku na kvalitu. Ja o tom potom rád porozprávam trošku viacej. O čom to je, aké parametre a tak ďalej ale napríklad v tejto oblasti zvyšujeme na výkonnostné zmluvy pôjde zhruba 80 miliónov eur. Čas peňazí pôjde, ako keby sa transformuje zo súčasných peňazí, ktoré vysoké školy dostávali, ale extra dostanú zhruba myslím, že 47 miliónov eur v budúcom roku a v ďalšom roku to bude ešte viacej a v ďalšom roku to bude ešte viacej. ale tie výkonnostné zmluvy sú strašne kľúčové preto, aby sme zvyšovali kvalitu vysokých škôl, aby sme neboli zamerané len na počty študentov, koľko ich máme aby tie školy mali niektoré pevné e, pevne ukazovatele, ktoré štát chce sledovať. Aj spoločenské uplatnenie, aj kvalita vo vzdelávaní, aj veda, výskum. Ale potom sú to tzv. nepovinné ukazovatele, ktoré si škola môže povýberávať, lebo niektorá sa chce viac venovať do vedeckej činnosti, niektorá chce byť viac uplatnená v medzinárodnej spolupráci, niektorá chce byť lepšia napríklad v tom, že bude produkovať väčší počet úspešných bakalárov a nie len magistrov. Takže ja toto považujem za strašne dôležité už o tom nerozprávať, ale to zrealizovať. Určite ešte na to bude priestor. Porozprávame sa o tom, aby diváci rozumeli, o čom hovoríme, keď hovoríme o výkonnostných zmluvách. Ešte jedna vec ale k tomu rozpočtu, lebo napríklad Progresívne Slovensko tvrdí, že vy to vidíte príliš optimisticky a že pre vládu nie je prioritou školstvo. Že vlastne až teda iba o, ten, o 5% bude ten rozdiel oproti teda tohto ročnému rozpočtu, oproti tomu budúcoročnému. To tak sú keci, prepačte. To sú absolútne keci. Tak si treba pozrieť, ide to o 20% zo štátneho rozpočtu viacej. Tak buď si to páni kolegovia, kolegyne z progresívneho Slovenska ani nevšimli, alebo ani nenaštudovali, alebo tom naozaj nevedia nič. Je to o 20 viac zo štátneho rozpočtu. Je pravdou, že čas peňazí sme používali z európskych prostriedkov finančných. No ale tie skončili. To znamená, ak by sme ich nezabezpečili v štátnom rozpočte, napríklad prídeme o profesie psychológov, špeciálnych pedagógov, asistentov, učiteľov. To je poprvé, ak budeme hovoriť o verejne, o vysokých školách, tak ja som nedokončil, viete, nie je to iba o abstraktných peniazoch výkonnostných zmluvok, výkonnostných zmluvok pre vysoké školy. My dávame, a môžem vám presne povedať, o 20 napríklad dotáciu na ubytovanie študentov viacej. Pomáhame konkrétnym študentom, aby si mohli zabezpečiť ubytovanie, alebo aby ten dopad aj z valorizácie bol na nich nižší. O 33 Zvyšujeme príspevok na stravu, zvyšujeme príspevok na internáty, zase z, z pohľadu prevádzkovateľov internátov, aby nedošlo k nárastu cien, pretože nám rastú energia a tak ďalej. Si myslím, že veľmi adresne pomáhame. A ja si myslím, že to je úplne normálne a netreba zabúdať, že táto vláda alebo účasť tejto vláde najsilnejšie postane medzi ministrami a ministerstvami má strana hlas. To sú rezorty či zdravotníctvo, či školstvo, či sociálne oblasti, ktoré majú vplyv na život ľudí. A teraz som vám dal konkrétny príklad, akého chceme pomáhať aj adresne konkrétnym ľuďom. Jasné, že potrebujeme robiť systémové zmeny, ako som hovoril, výkonnostných zmluvách, o, o kurikulárnej reforme, keby sme začali rozprávať, môžeme dlho hovoriť, o predprimárnom vzdelávaní môžeme dlho hovoriť. Ale to sú veci, ktoré sú strašne dôležité na kontinuitu, aby sme videli opäť 7-8 rokov výsledky. Ale pomáhame už od budúceho roka adresne konkrétnym ľuďom. A tí sú konkrétne študentky, študenti. Viete tejto chvíli ale reálne povedať, čo ste reálne schopní v budúcom roku pokryť z toho budúco-ročného rozpočtu? Lebo už aj minulo sme sa spolu rozprávali, že pokryť by bolo toho naozaj a treba veľmi veľa, či už teda platy učiteľov, tie nejaké vzdelávacie podmienky na vzdelávanie, internáty a tak ďalej. Dalo by sa o tom veľa rozprávať. Čiže čo sa z toho reálne bude dať zaplatiť? No, začal som hovoriť, že 100 miliónov ak ideme, hovoríme o tzv. podporných profesiách. Aby sme na školách mali dostatočný počet psychológov, špeciálnych pedagógov, asistentov, supervízorov, sociálnych pracovníkov. My máme obrovský problém s duševným zdravím. Spomenul som naozaj obrovskú tragédiu v Českej republike. E pripravujeme opatrenia na to, aby sa nám to nesvedalo na Slovensku. To znamená, aby sme robili preventívne opatrenia v oblasti bezpečnosti na vysokých školách. Ideme naozaj pomôcť vysokým školám aj s bezpečnosťou, s turniketmi, ale aj s osvetou, s pracovnými workshopmi v oblasti duševného zdravia, s zamestnávaním alebo s príspevkami na to, aby aj vysoké školy mali dostatočný počet psychológov. To nie sú malé peniaze. Ja som vám povedal, 100 miliónov eur ide na viac v budúcom roku. Ale pýtam sa aj ja, aj mojich ľudí, čo urobíme preto, aby sme vedeli, že každé jedno euro, ktoré do toho dávame, nám prináša výsledky. Že nám zlepšuje. Aby sa nám tu naozaj nestávali tragédie na jednej strane to, čo bolo v Čechách, na druhej strane sme tu mali tragédiu, žial aj také, že tu bola samovraža. Aby sme bojovali so šikanou, s kyberšikanou, ktorá, ktorá dnešný, dnešné prostredie sociálnych sietí vytvára veľmi pohodlné prostredie na niečo, s čím dnes veľmi slabo bojujeme, alebo sme v minulosti slabo bojovali. To znamená, to sú adresne konkrétne peniaze. Ďalšia vec, na čo chceme použiť tie peniaze, je zmena vzdelávania na základných školách. Veď my musíme pripraviť naše deti na budúcu dobu. Ktorý rodič by nechcela by jeho dieťa alebo deti neboli úspešnejšie, ako sú sami rodičia? Ja si myslím, že každý rodič chce mať úspešnejšie deti. No a čo sa no, teda my musíme zmení všetko... v základnej škole? No meníme nie spôsob učenia. Nie je ani tak o ten obsah, čo sa učia deti, ale ako sa to učia. Ide o to, aby sme ad jedna formu, atraktívnosťou toho vzdelávania pri, priblížili dnešným moderným spôsobom. Tí deti sú naozaj naučené na veľmi atraktívne formy videí na rôznych sociálnych sieťach, ktoré za pár sekúnd posúvajú vpred. Ale ide predovšetkým o to, že prečo to robíme? Aby sme budovali zručnosti v tých deťoch. Aby naozaj ich mysel bola otvorená. Aby sa vedeli v budúcnosti lepšie popasovať s novými materiálmi učebnými, aby mali lepšie kritické myslenie, aby mali lepšiu gramotnosť aj napríklad v písanom texte, ale aj spracovávaní rôznych medzipredmetových témach a zlepšovať finančnú gramotnosť a tak ďalej. Pretože ich čaká svet, ktorý bude oveľa dynamickejší, ako čakal na mňa, alebo na generáciu, v ktorej som vyrastal ja. Veď sa pozrime, ako vyzerá dnešná doba. Máme tú umelú inteligenciu, my nevieme, čo bude za dva roky. Niektoré školy, ktoré sme pred 20-30 rokmi mnohí vyštudovali, sú dnes vo veľkej miere obsoletné, použijem slovo, alebo neaktuálne. To znamená, tie mladé generácie budú musieť byť pripravené na túto dobu tým, že budú musieť byť flexibilnejšie, adaptabilnejšie, zvedavejšie, inovatívnejšiu mysel. No to ich musíme začať učiť. No, ale nie Hlúposti, tým, tým obsahové. Učiteľov, nie? A tu narážame presne na to, že áno, keď som začal hovoriť o tom, že sa každému záleží na, tým, na tých deťoch a stredobodom má byť dieťa, no ale tie deti niekto učí a to sú naši pedagógovia. A my sa naozaj silne zameriavame aj v tom, že... V tomto roku, ešte stále hovoríme o roku 2023, od 1. januára išli mzdy o 10% a od 1. 9. o 12%. Áno, my sme sa zaviazali, že chceme každoročné navyšovanie miest. Bude veľké kolektívne vyjednávanie, pretože kolektívna zmluva končí k 1. 9. alebo ku koncu augusta presnejšie. Ale zároveň máme napríklad v rozpočte 60 miliónov eur na kompenzáciu e, takzvaného koeficientu ekonomickej rovnováhy. Ja dnes nebudem v televízii hovoriť presne, ako to, ako to, bude riešené. Je to nástroj, pretože k tomu ešte budeme sedieť aj so zástupcami zamestnancov. Ale je to nástroj na to, a ja vysvetlím k čomu, aby sme napríklad v regiónoch, kde máme nedostatok učiteľov, absolventi, ktorí prichádzajú z pedagogických fakult alebo z iných fakult, kde, sú, kde sú, študujú učitelia, sa nechcú zamestnať, pretože ich, pri, eh, ich nástupný plat tabulkový, tarifný je tak nízky v porovnaní s nákladmi, ktoré majú, a to sú tie ekonomické silnejšie regióny. Áno, patrí tam aj Bratislavský kraj, patrí tam aj Košice, ale potom máme aj nedostatok učiteľov alebo teda špeciálnych eh, odborných zamestnancov v niektorých kategóriách a my takisto chceme ich motivovať, aby sa učili. Na jednej strane sú to absolventi, na jednej strane sú to samotní už pedagógovia, ktorí pracujú, ale potom sú to aj budúci študenti, budúci absolventi. Na to sú štipendia, ktoré ideme zvyšovať. Významným spôsobom ideme zvyšiť štipendia napríklad aj pre pedagogické fakulty, ale budem hovorím aj pre lekárske, aj pre ošetrovateľstvo, pre operátorov jadrových zdrojov, tam, kde nám chýbajú pre trh práce. Zároveň um, je to aj motivácia týchto fakult že budú lepšie, že dostanú peniaze náviac. Pretože keď som spomínala, pardon, trošku odídem, ale je to príklad dobrý na porozumenie, chýbajú nám lekári? No, nemáme dostatočné kapacity. Možno, ano. že by aj zo strany záujemcov a študentov o to bol záujem, ale nemáme dostatočné kapacity. Musíme lepšie financovať napríklad fakulty lekárske. Musíme urobiť aj spolupráci so zdravotníctvom. Aj sme to predstavili s pani ministerkou Dolinkovou za hlas to, čo ideme urobiť preto, aby sme dokázali zvýšiť kapacity budúcich absolventov lekárskych fakult. Takže sa ma pýtate, ako? Ja som vám začal konkrétne hovoriť. Na vysoké školy ide o 40 miliónov naviac. Na, na výkonnostné zmluvy, celkový výkonnostné zmluvy pôjde 80. Za 122 miliónov eur ide celkovo viac do vysokého školstva. Ideme na prevádzkové normatívy dávať viac peniazy, pretože sa posledné tri roky, dobre, v tomto roku sa dalo na prevádzku, nedávalo do tých škôl nič, veď nám chátrajú. Chátrajú nám tie školy, pretože nemajú na jednoduchú reprodukciu. Zatekajú im strechy, nemajú kúrenie, nemajú problematické. Na Výborné toto idú nahrali, v tomto roku, v tomto, teda v budúcom roku 2024, nám ide celkovo na prvácku okolo 115 miliónov eur. Naviac, prepačte, ja si myslím, že toto sú konkrétne čísla a preto... Pardon, že to poviem, ale to sú naozaj, že politikárčenia a to sú také, že výkriky, pretože už asi nemajú čo povedať kolegovia z opozície a kolegyne, že školstvo nie je prioritou. Ak by školstvo nebolo prioritou, tak by vyzeral rozpočet tak, ako vyzeral posledné tri roky. Nemáme ich tu samozrejme, takže poďme ďalej, lebo hovoríte o tých rozpadajúcich sa priestoroch. Nemáme ich ja tu, sa... ale vy ste ich citovali a ja na to musím ano, reagovať. reagovali ste samozrejme. Zaujímavé ma, čo bude s internátmi, pretože naozaj tie sú niektoré v katastrofickom stave, opadávajú tam omietky, naozaj, že že podľa mňa málo ľudí, ktorí majú svoj domov, by sa tam radi išli vyspať. Takže čo, čo, čo bude s týmito priestormi? No, otázka je, prečo v takom stave sú. Čo sa urobilo zase za tri roky, sa môžem opýtať na to. A teraz môžem prejsť, čo idem urobiť ja. Uh, predstavili sme aj dva týždne dozadu, minulý týždeň, o tom, že ideme použiť peniaze napríklad z plánu obnovy a odolnosti, ktoré sú na obnovy budov. Dohodli sme sa aj s ministerstvom dopravy, s ministerstvom zdravotníctva na obnove internátu. Konkrétne to bola Univerzita Komenského. Máme peniaze, či už v pláne obnovy, ale aj v rámci Ešifov, aby sme budovali ten internát, ktorý bol prvú fázu už mal za sebou. Ale samozrejme, že nebolo dostatočný počet peniazy na to, aby, aby sa obnovili, dostatočne zmenili niektoré typy izieb, aby, aby mali sociálne zariadenia, osvetlenia a tak ďalej v takom stave, ako, ako to vyžaduje dnešná doba. E, takže áno, budeme to obnovovať. Nemáme samozrejme v rozpočte miliardy, tak ako ich nemáme na nemocnice. Chceme využiť všetky európske finančné prostredky, ktoré k dispozícii sú a štát zabezpečí kofinancovania. Ale áno, budeme v tomto postupne pokračovať. Čiže v preklade bude sa zatiaľ zliepať to, čo horí najviac. Nie, nemyslím si, že, že, samozrejme, že tie také prevádzkové veci, to sa tak zliepalo, opakujem, že posledné mm. roky. Ide sa normálne, systematicky, projekt po projekte. Aby ste mali predstavu, veď sme museli urobiť za krátku dobu nejaké program vyhlásenie vlády, za ktoré sa môžeme postať. Ja si myslím, že tá odozva verejnej obce, aj rôznych komentátorov, alebo teda analytikov, ktorí sa venujú školstvu, bola veľmi dobrá na školstvo. Dokonca e, tak dobrá, si dovolím povedať, že bolo povedané, že je tam všetko, celý problém program vyhlásenia vlády za oblasť vzdelávania v tom, že sa to asi nedá ani podariť. Uh -huh. A čo sme urobili my a čo robíme? Rozdelili sme to program vyhlásenia vlády do 40 projektov. Dnes na stole máme 40 projektov, už som vám povedal, že už sme pred Vianocami, pred Sviatkami oslovili našich partnerov, čo je aj študentská rada vysokých škôl, sú to samotné vysoké školy, rôzne asociácie základných, stredných gymnázií, stredničkov gymnázií, zamestnávateľov a tak ďalej, na to, aby nominovali svojich zástupcov do tzv. pracovných skupín, do tých jednotlivých projektov, aby sme spoločne vytvárali tie zmeny, prípadne legislatívne návrhy a koncepty, tak aby sme už od nového akademického roka mohli mať niektoré praktické veci v praxi. Takže konkrétne aj napríklad k tým... Internátom. No máme projekty, ktoré sa tomu idú venovať. A ja vám neurobím za jeden deň ako riešenie. Pre mňa je dôležité, aby sme to umenežovali, aby sme prestali kecať, aby sme prestali sa len hádať, lebo to celý čas počúvam, že tam sa to topovec, tam sprav. Ale ja neviem, to, o, potom to túžime mať politiku len o konflikte. Áno, to patrí asi k tomu, ale mňa zaujímajú výsledky. Poďme teraz, ľúbila som, že sa vrátime k výkonnostným zmluvám, tak vysvetlíme našim divákom, o čo vlastne ide, prečo vôbec vznikli, prečo také niečo bolo potrebné, či budú mať nejaký prínos pre vysoké školy, pre študentov, ako to je. Ja som sám bol asi 5 rokov predsedom štátnicovej komisie na jednej univerzite technickej a videl som, akých absolventov častokrát nám to generuje. A keď som, je to niekoľko rokov dozadu, a keď som sa aj pýtal aj vtedajšej rektorky, že prečo tomu tak je, tiež bola z toho smutná. Pretože celý systém školstva e, istým spôsobom podporoval vlastne to, aby sme mali čo najväčší počet študentov. Pretože ste dostávali tzv. normatívne financovanie na študenta. To znamená, keď ste prepustili z dôsledku aj toho, že na to nemali, tak ste vlastne prichádzali o peniaze. Áno, táto kvalita nižšia, ja, poviem to kvalita, veď hovoríme o matematike. Kvantita na sme... úkor kvality. A, presne tak, zjednodušenia, aby sme o tom nehovorili. No a dnes musíme rozmýšľať nad tým, že ako sa z tohto problému dostať, aby tie školy neskrachovali, nezničili sme ten systém. Veď to nie je o tom iba, že vysoké školy v niečom zaostávajú. Veď to vidíme na tých výsledkoch a preto som hovoril kurikulárne reforme. Preto ideme upravovať aj vzdelávanie na stredných školách, aby sa nadviazalo na tie základné a prispôsobilo sa tým potrebám vysokých škôl. Ale tie výkonnostné zmluvy vlastne sú viac zamerané na kvalitu. Štát, ako som povedal, chce sledovať niekoľko takých cieľov. Áno, chceme, aby to bolo atraktívne vzdelávanie. My chceme, aby sa nám hlásili na tie školy, ktoré sú úspešné, ktoré dosahujú kvalitu a ktoré ale aj potrebuje slovenská ekonomika do budúcna. Pretože dnes sa nám hlásia na mnohé odborní, preto, pretože napríklad potrebujú titul. Hej, to, je taký, to je taký úplne bazálny, by som povedal bazálna motivácia mnohých ľudí, aby som mal titul. Mm -hmm. Je jedno z čoho. Pretože ho potrebujem na to, aby som mal lepší plat v štátnej správe. Pretože tak je to napísané dneska v zákone. A potom máme aj v policajnom zbore ľudí, ktorí majú vyštudovanú aj sociálnu prácu, pretože ich to donútilo. A ja ich nedehonestujem, tých ľudí. My sme vytvorili tie zákony a keď nie ja, Tomáš Druker, tak budem hovoriť o politikov, predchádzajúcich politikov, ktorí sme umožnili vlastne takýto dopyt po tituloch. Ale potom tu máme, povedzme, jadrovú elektráren, ktorej chýbajú operátori jadrových zdrojov. Odchádzajú do dôchodku tí, ktorí vyštudovali 40 rokov dozadu a dnes nemáme ani jedného absolventa. Kto tam bude pracovať? Zamestnávateľia hovoria, sme dnes v situácii, že nám chýbajú technické odbory. Bol som v niektorých fabrikách, my zaplatíme tých ľudí. A nie sú, nechcú, nevyštudovali. Takže áno, výkonnostné zmluvy, keď hovoríme o vysokých ano. školách, ale môžeme sa hovoriť aj o odborných technických školách, je o tom, aby sme motivovali tie školy k nejakým ukazovateľom, ktoré štát chce sledovať. Atraktivita vzdelávania, kvalita výskumu vývoja. Spoločenské vplyvy, toho, o ktorých som hovoril. A samozrejme, hovoríme aj o internacionalizácii, pretože len súťaž najlepších nás môže posunúť pred. My potrebujeme, aby tu študovali aj zahraniční študenti. Nie na úkor slovenských, ale my ich tu potrebujeme. Nepotrebujeme tu slabých zahraničných študentov. My potrebujeme dobrých zahraničných študentov, ktorí budú súťažiť, ktorí budú samozrejme aj trošku motivovať aj tých našich, vymieňať si znalosti a vedomosti. Tomu veríme. A k tomu sme vytvorili tzv. výkonnostné zmluvy, aby som v rýchlosti popísal som tieto štyri oblasti. V tých štyroch oblastiach sú niektoré ukazovateľov, tzv. povinné a nepovinné. Z tých povinných máme 7 povinných, prevažne sú školy umelecké, kde majú 6, 7 povinných ukazovateľov, ktoré vždy si musia školy dať a za to majú nejaké percentá a na to sú naviazané peniaze. Takým povinným ukazovateľom je napríklad aj úspešnosť absolventov. To znamená, sledujeme po 12 mesiacoch od ukončenia školy druhého stupňa vysokoškolského štúdia, aký počet týchto absolventov tej danej školy ostalo nezamestnaných. A podľa nejakého smerodajného ukazovateľa nejakého čísla potom hodnotíme tú školu, či mala úspešných absolventov alebo nemala na trhu Čiže práce. Čiže keď nie, tak nedostane tie peniaze? Bude mať nižší ukazovateľ a dostane menej peniazy. Áno. Uh -huh. A samozrejme, nie je to fixné iba ukazovateľ, keď poviem, že nesmie byť viac ako ja poviem príklad 20 absolventov, ale postupne ho chceme znižovať o 2,5 o 2,5 o 2,5 To znamená vytvárať ten tlak na tie školy, aby sa skvalitňovali. Máme napríklad povinný ukazovateľ tzv. bakalárskeho vzdelávania. A to je, že aby sa nám nestalo to, že dnes bakalárske vzdelávanie alebo ten prvý stupeň vysokoškolského štúdia je tzv. nedokončený magister alebo nedokončený inžinier. Väčšina tých škôl je taká, že idete na bakalár a pokračujete v rovnakom programe ďalší rok a pol alebo dva roky na magisterskom, ale potom celý ten bakalársky program je zbytočný. To znamená, napríklad ďalším ukazovateľom je, koľko vysoká škola dokázala prijať študentov z iných bakalárskych programov, aby si aj ten študent rozširoval svoje zameranie. Veď to je cieľom. Vyštudoval som, ja nem aplikovanú informatiku alebo automatizáciu v priemysle a potom som šiel na nejaký ekonomický odbor, ktorým som si rozšíril nejaké zameranie na management alebo ekonomické smerovanie, ale k tomu tie školy budú musieť Právo, v dôsledku že... ekonomickej motivácie ano. si zohľadniť svoje kurikula. Mm -hmm. Ma, keď som hovoril o NQ, hovoril som o medzinárodnej spolupráci. NQA je teda akreditácia inštitucionálna na vysokých škôl, ktorá nám napríklad umožní, a to je trend v Európskej únie, umožniť spájanie do spolupráce viacero vysokých škôl ich jednotlivých programov, odborov. To znamená, napríklad budem študovať, ja neviem, na Technickej univerzite v Košiciach nejaký program a ona spolupracuje napríklad s ETH v Curichu, spoločným programom, to znamená, vy študujete dva odbory, dve fakulty, časť sa vymieňa študentov, nie len naši chodia, povedzme, do Curychu, ale aj Švajčari prídu na Slovensko. to, to máme, som erasmus príklad, zas, aby sme o Ale kránne. to je strašne maličké, strašne oproti tomu, o čom hovoríme. Enkva nám umožňuje oveľa väčšiu flexibilitu a výkonnostné zmluvy kladú dôraz na to, mm -hmm. čím viac tých programov takýchto budete mať, budete dostávať peniaze. To znamená, motivujeme tie školy, aby robili takéto programy, pretože ten študent má šancu sa oboznámiť iným študijným postupom v zahraničí. Pôjde tam na dva týždne a vráti Proširuje sa. To si ten obzor, je, jasné. Keď sa, ste sa pýtali, o čom sú výkonnostné zmluvy, tak sú o takýchto parametroch a potom sú tam tie nepovinné, kde majú povinnosť si tiež vybrať z nepovinných, ale to zameranie tých nepovinných je presne o tom, Chcete sa viac zameriavať na vedú výskum, alebo sa chcete viac zameriavať na internacionalizáciu, alebo na absolventskú prax. Vyberte si tie ukazovatele, s čím môžete získať dodatočné peniaze. Kedy tie školy budú podpisovať takéto výkonnostné zmluvy a týka sa to už všetkých po, škôl, Už ich lebo... podpisujeme všetkých škôl, už ich podpisujeme od 1. januára, prejdú na takéto výkonnostné ukazovatele. Ako som povedal, bola to pomerne náročná diskusia s ministerstvom financí, ale ministerstvo financí, viete, nie je len tí, ktorí peniaze dávajú, ale chcú ich aj prijímať. A uvedomujú si, že školstvo nie je spotreba. Že školstvo to nie je, že prejeme tie peniaze. Školstvo je o investícii. Teraz sme otvorili projekt hodnota za peniaze v budúcom roku budeme hodnotení spoločne s ministerstvom financí sa ideme pozrieť na efektivitu vynakladania takýchto zdrojov na základných školách a stredných školách. A ja to vítam. Veď musíme transparentne si povedať, ak ideme dať 100 miliónov eur na viac na duševné zdravie, musíme vedieť zhodnotiť, že to prinieslo výsledky. Sami musíme rozumieť lepšie k tomu, kde viac peňazí dať, kde nemusíme toľko peňazí dávať, kde vôbec nedávame peniaze a naozaj, že potrebujeme. No tak toto sú veľmi, by som povedal, korektné vzťahy aj s Ministerstvom financií, vďaka čomu dnes môžem povedať, že máme napríklad na výkonnostné zmluvy o 47 miliónov eur viacej, ako bolo doteraz. Čo s odbormi, vy ste to už načetli, ale čo s tými odbormi, v ktorých chýbajú na Slovensku absolventi, ako sa to dá nejakým spôsobom zaplatať a zastaviť ten odliv ľudí do zahraničia? My sme o tomto v hlase hovorili pred voľbami veľa, že nám chýbajú niektoré odbornosti. Hovorili sme o lekárskych fakultách, hovorili sme, povedzme, o tých jadrových zdrojoch. Teraz na budúci rok máme pripravený systém. Ja som aj s pani ministerkou zdravotníctva Dolinkovou ohlasovali za oblasť e, e, lekárskych e, odborov a ošetrovateľstva. Tak napríklad ideme zvýšiť viac ako dvojnásobok príspevok školám, ktoré príjmu väčší počet študentov, nad rámec toho priemeru, ktorý prijímali za posledné tri roky. To sa volá tzv. ako keby impuls na strane ponuky. Impuls na strane dopytu sú práve tie štipendia, ktoré sa v minulosti dávali plošne. Bez ohľadu na to, na akú školu ste išli študovať, tak ste dostali rovnaké, mm. rovnaké štipendia. Áno, boli prospechové, ale dnes chceme motivovať študentov, ak budeš študovať. Budeš mať prospech, to je prvé, ale pôjdeš na túto školu, budeš mať takéto štipendium, ktoré je vyššie, ako keď pôjdeš na inú školu, hoci máš dobrý prospech. Pretože nám chýbajú konkrétne zameranie. A to je normálne. Štát a silný štát si má urobiť istý typ objednávky. Ja nehovorím, že sme v cárstve, kde ja budem každému hovoriť, čo má študovať. Vôbec nie. Ale keď nám chýbajú lekári, keď nám chýbajú technické smery, keď máme problém s matematikou, tak proste musíme vytvoriť motivačné schémy, ktorým to zlepšíme. Ak hovorím o matematike, áno, hovoríme aj v programu vyhlásení vlády, že sa chceme napríklad zamerať na niektoré dvojstupňové maturity. Tak ako to poznáte v jazykoch, že máte úroveň ja neviem, C1, B1, B2, tak chceme hovoriť aj v iných predmetoch, predovšetkým v matematike, v tom, že ak chcete i študovať prírodovedné odbory, vysoké školy, ktoré si vyžadujú vyšší stupeň matematiky, a nielen na Slovensku, v zahraničí vás pomaly ako vám maturitu ani Slovensku z matematiky neuznávajú, lebo vedia, že tá úroveň je nízka. Ale nebudem nútiť všetkých deti žiakov, aby študovali povinne matematiku na tej najnižšej úrovni. Môžete si zobrať nižší stupeň, ktorú ale chceme, aby ste robili, ale není je v takej úrovni ako pre tých, ktorí idú povedzme, študovať technické smery. Posledná otázka, poprosím vás, už veľmi v krátkosti budeme musieť končiť, ale budú sa nejak meniť aj kritéria posudzovania vysokých škôl Slovenskou akreditačnou agentúrou, keďže hovoríme o tom, že tá kvalita sa má posunúť vopred. Teraz sme hovorili, že minulý týždeň, začiatkom minulého týždňa, my sme, sme mali... Uh, Mali sme tlačovú konferenciu s pánom predsedom Redhamerom o tom, že Slovensko získalo oproti Českej republike, ktorú ešte nemá, že sme boli zapísaní do európskej databázy, do registra vysokých škôl. To znamená, že to je tzv. inštitucionálna akreditácia. Prebiehala teraz kompletná akreditácia, inštitucionálna. Rozdiel oproti tomu, čo bolo doteraz len v rýchlosti, je v tom, že raz ste akreditovaní na nejaký typ kvality, v zahraničí, keď chcete, aby vám uznali diplom, keď chcete robiť tie medzinárodné projekty, tak všetci chápu, že ste splnili nejaké predpoklady a všetko ide oveľa rýchlejšie a ľahšie. A tam prebiehala inštitucionálna akreditácia. A už nemusíte potrebujem zmenu na fakulte a tak ďalej. Tak všetko, čo bolo akreditácie inštitucionálne, môžete oveľa flexibilnejšie robiť. Áno, to neznamená, že všetko je hotové, všetko je perfektné a vynikajúce. Hovoril som o tých prieskumoch spokojnosti. Hovoril som o ďalších veciach, ktoré musíme robiť a zlepšovať sa. To je prvý krok k tomu, aby sme mohli ponúknuť aj slovenským študentkám a študentom oveľa kvalitnejšie vzdelávanie, oveľa lepšiu flexibilitu pri uznávaní diplomov, ale aj tej medzinárodnej, medzištátnej spolupráci s tými lepšími univerzitami. Dalo by sa určite veľa ešte o tom rozprávať, ale čas nám vypršal, takže toto bol minister školstva Tomáš Druker. Ďakujem veľmi pekne, že ste si našli v takomto medzisviatočnom čase. Ďakujem pekne, čas. ak dovolíte, len v závere chcem popriať všetkým divákom a všetkým občanom na Slovensku do nového roka. Veľa zdravia, úspech v práci aj v, oso v osobnom živote a nech sa nám darí. To isté aj vám. Ďakujem pekný deň. Ďakujem pekne.